Teraz späť na Slovensko. Nový projekt nazvaný Zdravie do lekárni by mal byť akousi prevenciou, ktorou sa ľudia dozvedia viac o svojom zdravotnom stave. V prípade horších výsledkov môžu na základe toho včas vyhľadať lekára. Aj takto to ponovom vyzerá vo viacerých lekárniach. Na Slovensku je od februára spustený nový projekt. Vďaka nemu v lekárniach dostanete nielen lieky, ale zistíte aj preventívne informácie o vašom zdravotnom stave. Či máte nadváhu, zvýšený cukor, puls či krvný tlak sa dozviete do niekoľkých minút. Vyšetrenia sú bezplatné. My sme chceli dať možnosť pre také lekárne, ktoré majú svoj personál vyťažený natoľko, že jednoducho nedokážu tieto merania vo svojej lekárni zabezpečiť. Všetky merania vykonáva vyškolený pracovník, avšak netreba zabúdať na to, že výsledky sú len orientačné. Pokiaľ nájdeme pacientov zvýšené hodnoty jednotlivých faktorov, tak odporúčime mu návštevu lekára. Vyšetrenia vykonávajú jednak farmaceuti, ale taktiež aj študenti posledných ročníkov farmácie, ktorí si takýmto spôsobom zlepšujú tie naučené vedomosti, dostávajú ich priamo do praxe. Som tu už 4. hodinu a stihla som tých pacientov 16, čiže je to celkom pekný počet. Keď človek príde pre nejaký liek do lekárne a má tu tú službu, tak to je super vec. Nemusí hneď utekať lekárov. Nemusím čakať u lekára a viem tie základné veci. Cukrovka, cholesterol, ja myslím, že výborné. Vyšetrenia v lekárni by som nenazvala preventívnymi. Ak chceme si vyšetriť hladinu cukru v krvi a pacient príde do lekárne o 11:00, pričom sa dobre naraňajkoval, tak určite tá hladina cukru bude vyššia. Samozrejme, odmeranie krvného tlaku, odváženie sa pacienta, to sú veci, ktoré majú význam a určite sú aj chválihodné. Určite takéto screeningové vyšetrenia budú veľkým prínosom z hľadiska osvety a prevencie pre jednotlivých pacientov. Alena Malchová, televízia JOJ. V americkom